Základom krásnej a zdravej pleti je pravidelná starostlivosť. V dnešnom videu vám prinášame inšpiráciu na večernú rutinu v starostlivosti o pleť. O pleť by sme sa mali starať nielen ráno, ale i večer. Dôležité je dôkladné čistenie, aj hydratácia a výživa. Ak máme čas na zvyš, naša pleť určite ocení aj nejakú extra starostlivosť vo forme masiek, peelingov, sér či iných prípravkov. My vám dnes spolu s Notinom ukážeme, z akých krokov môže pozostávať taká večerná starostlivosť o pleť. Večer pred spánkom svoju pleť vždy dôkladne odlíčim. Ja si dnes pomôžem touto Notino Spa odličovacou sadou z mikrovlákna, ktorá obsahuje tampóny, rukavicu, uteráčik aj čelenku. Týchto pomocníkov na odličovanie je možné používať s rôznymi obľúbenými čistiacimi prípravkami. Pre oblasť očí som zvolila dvojfázový odličovač od Biotherm, ktorý rozpúšťa aj vodoodolný make-up a je vhodný pre citlivé oči. Svoje oči nezabúdajte vždy odličovať šetrne, zbytočne na ne netlačte a citlivú pleť v okolí očí nešúchajte ani nenaťahujte. Tvár som vyčistila jemným upokojujúcim čistiacim a odličovacím gelom od Biodermy s použitím odličovacej rukavičky z mikrovlákna. Tento čistiaci gel pleť odličuje a zbavuje všetkých nečistôt, zároveň jej poskytuje hydratáciu. Pleť som ešte dočistila touto micelárnou vodou od Biodermy, ktorá ju krásne upokojila a osviežila. Obsahuje uhorkový extrakt, ktorý sa podieľa na obnove pleťových buniek. Dnes som sa rozhodla svoje pleti dopriať i nejaké masky. Vyskúšala som si toto Foreo UFO, čo je sonický prístroj pre urýchlenie účinku pleťovej masky. Tento prístroj si len jednoducho spárujete so svojím mobilom a prostredníctvom aplikácie ho môžete ovládať. Vybranú masku Foreo UFO len zaistíte na prístroji pomocou upevňovacieho krúžku, následne v aplikácii naskenujete čiarový kód masky a postupujete podľa uvedených pokynov. Prístrojom v podstate len prechádzate po tvári krúživými pohybmi v smere hodinových ručičiek, čím zložky masky vmasírujete do pokožky. Použitie je veľmi príjemné, prístroj chladí, chvíľkami tiež hreje a jemne vibruje. S prístrojom som použila čistiacú masku s aktívnym uhlím pre matný vzhľad, ktorá odstraňuje nadmerný kožný mas, pleť zbavuje nečistôt a taktiež čistí a sťahuje rozšírené pory. Ja som dnes neodolala a svoju pleť som sa rozhodla rozmaznať ešte viac. Obľubujem textilné masky a preto som vyskúšala túto s liečivým aloe. Slúži na hydratáciu a intenzívnu výživu pleti. Po použití zanecháva pokožku pružnú a hodvábne jemnú. Už dlhšiu dobu som naučená pravidelne používať pri starostlivosti o pleť aj séra. Tentokrát som použila rozjasňujúce sérum so spevňujúcim účinkom. Obsahuje vitamín C, ktorý je veľmi dôležitý pre krásu, zdravie aj mladistý vzhľad pleti. Aj očné okolie si vyžaduje špeciálnu starostlivosť. Použila som očný krém od Biotherm Blue Therapy Eye, ktorý zanecháva pleť vypnutú a vyhladenú. Pri ošetrení pleti som siahla po regeneračnom a hydratačnom kréme z rovnakého radu Biotherm Blue Therapy, ktorý pokožke poskytuje hĺbkovú výživu.
Zabúdať nemožno ani na pery, ktoré sú najmä v zime neraz poriadne vysušované. Dopriala som im tento ochranný balzám s čelým voskom a vitamínom E. Pozornosti však zaslúžia aj nechty, nechtová koštička a pokožka rúk. Do okolia nechtov som vmasírovala olejček od Makeup Revolution, ktorý obmedzuje vysychanie a krehkosť nechtov. Obsahuje mandľový olej. Pokožke rúk som dopriala krém na ruky pre veľmi suchú, citlivú až atopickú pokožku od Biodermy. Je hypoalergénny, dobre sa vstrebáva a obsahuje jedinečné bambucké maslo. Na záver by som sa rada poďakovala Notinu za produkty, vďaka ktorým sme si pre vás pripravili toto video. A ako vyzerá vaša večerná rutina? Z akých krokov pozostáva a na ktoré produkty nedáte dopustiť? Dajte nám vedieť dolu v komentároch. Ak sa vám naše video páčilo, lajkujte, zdieľajte a rovnako nás sledujte na stránke kamzakrasov.sk. Vidíme sa opäť na budúce. Ahojte!